Slovenský paralympijský výbor si tento rok pripomína 30. výročie svojho založenia a od začiatku roka máme naplánovaných viacero akcií, ktoré sa budú tiahnuť až do záveru tohto kalendárneho roka. A jeden z dôležitých momentov je aj otvorenie výstavy 30 rokov nezlomný. Na to, aby sme mohli byť 30 rokov nezlomní, potrebujeme nielen prekonať sám seba, ale potrebujeme aj veľmi silných partnerov a som veľmi rád, že Allianz je jeden z niekoľko desaťročných partnerov, ktorý stojí pri slovenských paralympionikoch, takže je to výstava, na ktorej má nemalú zásluhu aj spoločnosť Allianz, za čo jej srdečne ďakujeme a pevne verím, že minimálne ďalších 30 rokov bude pri paralympionikoch stáť, aby sme mohli byť tak úspešní ako doteraz. Ďakujeme.